Typickou slovenskou veľkonočnou tradíciou je šibačka a oblievačka. Chlapci a muži navštevujú dievčatá a ženy, ktoré šibu korbáčom a oblievajú ich studenou vodou. No a pritom im hovoria napríklad takúto rečňovanku. Šiby, ryby, masné ryby, kusko lača od korbáča, kazal kadlec, aj kadlečka, aby stala tri vajíčka, jedno biele, druhé černé a to tretie zafarbené. A za odmenu dostávajú čokoládové vajíčka alebo peniaze. Veselú veľkú noc! A nezabúdajte, kultúra a jazyk idú ruka v ruke. Nemožno ich oddeliť.